5 plus 1 najčastejších otázok ku podlahe. Premýšľate nad novou podlahou? Tu sú otázky, ktoré dostávame najčastejšie spolu s jasnými odpoveďami. Aká podlaha je najvhodnejšia pre domácnosť s deťmi alebo domácimi miláčikmi? Odporúčame kompozit a vinyl. Sú odolné, ľahko sa čistia a dobre znášajú záťaž aj vlhkosť. Avšak máme aj laminátové podlahy s najvyššou triedou záťaže a zvýšenou odolnosťou voči vode. Ako rýchlo vieme podlahu dodať? Najčastejšie už do 2 pracovných dní. Závisí od konkrétneho typu. Všetky podlahy máme zvyčajne skladom. Zabezpečujete aj montáž? Áno. Spolupracujeme s overenými podlahármi a vieme zabezpečiť profesionálnu montáž priamo u vás. Potrebujem pod podlahu špeciálnu podložku? Áno. A poradíme vám tú najvhodnejšiu podľa typu podlahy a podkladu. Výnimkou sú kompozitné podlahy, ktoré už majú integrovanú podložku. Dá sa nová podlaha položiť na tú starú? Vo väčšine prípadov áno, pokiaľ je rovná a pevná. Pomôžeme vám posúdiť, čo je možné. Ako zladiť podlahu s nábytkom a dverami? O to sa postaráme my. U nás nájdete aj dvere a nábytok na mieru. Všetko spolu dokonale zladíme. Pre viac tipov nás nezabudnite sledovať.